Sziasztok, Velena lányok! Ahojte, moje meno je Denisa. Ahojte, ja som Peťo. My sme zakladatelia Veleny. Dnes sme si pre vás pripravili tému, čo ma najviac trápi. Túto otázku dostávame od vás veľmi veľa krát a riešite, že niekto má akné, niekto má bolestivú menštruáciu a chceli by ste sa v tom nejak zorientovať. Preto sme sa rozhodli vám to uľahčiť. Ponovom, keď teraz pôjdete na našu stránku, nájdete hore kolónku, čo ťa trápi a zoznam tých najčastejších symptómov hormonálnej nerovnováhy. Keď si na daný symptóm kliknete, nájdete tam všetky informácie o tom, ako to v tele funguje, ako Velena spolupracuje s vašim telom, všetky recenzie na túto tému. Keď sa naše zákazničky alebo vy konkrétne rozhodli podeliť s premenami, tak sme ich tam dali. Urobili sme to pretože sama z vlastnej skúsenosti viem, že keď mňa trápi nejaký problém, tak to ostatné, čo je ohľadom toho, nie je pre mňa až tak podstatné. Čiže sme vám spravili ako keby taký filter a nájdete ho u nás na stránke, kliknite si, prečítajte si. Verím, že tam nájdete informácie, ktoré hľadáte. Čiže za mňa k tejto téme asi všetko. Či som si ešte ty niečo povedať na tému, že čo teba najviac trápi? No mňa najviac trápi, že v týchto videách nedostávam ale vôbec žiadny priestor. Tak to vyriešime v ďalšom videu. OK, majte sa, čau čau. Ahojte.